Ahojte, čaute, vítajte, dobré ránko. Dneska nám trošku v Lisabone kvápe zo striech, pretože v noci aj pravdepodobne z rána ešte pršalo. Ale bude pekne dnes zase. Ten tretí deň tu bude vlastne taký istý ako ten prvý a druhý. To počasie je tu v podstate rovnaké. Tých stupňov je tu cca 24, takže je to na tričko úplná pohodička. Ja som dneska vyšiel von ako prvý a idem sa naraňajkovať. Šmurchloši potom prídu za mnou, tí sa ešte chystajú na izbe. To stále chodíme okolo také croissanterie, tak si hovorím, že môžeme to vyskúšať. S Jankou sa bavíme o tej mentalite tých miestnych ľudí, že na seba trúbia často a sú nervózni. Aj tí autobusári, aj teraz v tej croissanterii, tak sa pýtam, že či si môžem vonku sadnúť a typek sa tam začal rozčulovať, že nie, lebo tam je rezervácia. A hovorím, že mám proste vonku kočík, že nemôžem ísť donútra. A proste také to bolo celé. Janka hovorí, že tu nemajú ani siesty. To som si ja teda nevšimol. Všetko je otvorené stále. A ja som si všimol, čo je veľmi zaujímavé, že všetci, čo si tu idú niekde sadnúť na pivec, tak si dajú dvojdecové pivo. Čo proste u nás by bolo, že maximálne smiešná záležitosť. Asi preto sú takí nervózni. Každý by si myslel, že ste proste... Viete čo, nechcem to nič nikoho hovoriť ani nikoho uražať, ale proste bolo by to u nás hrozne čudné. Predstavte si, že vy ste prišli do krčmy a že 2 deci piva prosím. Proste u nás by to absolútne neprešlo. A tu je to úplne normálne, asi aj vzhľadom tomu, že to stojí 2,50. Ak niekto poznáte stránku Nomad List, ktorá sa zaoberá tým, že zoraďuje mesta podľa rôznych definícii, ako potrebujete, že či chcete proste byť takým ako digitálnym nomádom, alebo cestovať s rodinou, alebo podľa rôznych kritérií jednoducho, či tam je teplo, aká je tam mena a milión vecí. Tak Janka hovorí, že vlastne ja som jej povedal, že Lisabon je zaradený ako top 1 mesto na svete pre for families, akože pre rodiny. Ale nemáme z toho vôbec taký pocit a máme pocit, že môžeme ísť. Máme z toho skôr pocit, že tá Barcelona je o mnoho lepšia v tomto, pretože to, čo chýba Lisabonu, sú tie ohradené ihriska a proste také ako zóny, ulice, kde nechodia auta. Tu chodia auta, električky vlastne v každej ulici takmer. Čistenie topánok. To som teda dávno nikde nevidel. To vyzerá byť také lakavé papanie. Tu alebo tu. Aj tu. Taká papanicová štvrť. No tu na fóriu. No tu na fóriu? Že nejaký sú špecialita v Španielsku. Aha. Lebo že tuto sa nedá zohnať fresh, nejaká iba sardinka. Odca ani nežijú tu nejaký? Neviem. Som sa opýtať Rytmusa, že kde tu žijú tu nejaký. Tak on sa stále pýta, že či sú tu nejaké tu nejaké. Už... Zahovorme tento vtip. Sadli sme si do reštiky a ja som mal úplne svoju najkomplikovanejšiu objednávku ever. Ja mám jediné šťastie, že som sa opila, kým si si vybral. Mamča chytala nervy, lebo je strašne hladná, ja som si nevedel vybrať. Ja som si vybral a ona hovorí, no konečne, som hladná. Ale nepočkaj, ešte si možno... Nie, už si vybral! No mi normálne nedovolila zmeniť zmeniť. Viete, ako veľkí ľudia sem tam menia názory, a ona mi to nedovolila. Nie, už si vybral! Hladná! To nie je pravda. Medzi tým, ako sme sa absolútne nevedeli rozhodnúť, tak došiel typek s dvoma mŕtvými rybami, začal nám ich tu ukazovať, že aké sú pekné. From the sea and it's very fresh, okay? Thank you. Is that for two person? Uh-huh. Turbot, the same film, exactly the sole. And then it is a sivas. Okay. It's very fresh. Ale akože... Kvapali na Kevinovú ponožku. Situácia trápne sama o sebe, hej. Príde za tebou čašník s dvomi mŕtvými rybami, že ktorú chceš? A aby to nebolo úplne, že trápne, Ondrej vytiahne kameru a takto na ňu. A ja to, že chlapí, nepomnete. A keď odišiel, tak Janko hovorí, rýchlo si niečo vyber, kým nám tu donesú ukázať mŕtve kurča. Mamča, be careful, because this is very hot. Thank you. Okay.
Oľala. Dobrá chuťa želala ja. Prečo si na Instagrame, keď máš... Doteraz som upravovala fotky. Keď je tá generácia Z, doteraz ma uháňa, aby som si rýchlo objednal, a keď je to príde na stôl, tak... Si tam do toho telefónika, správa zľavať hore z dola. Čo si si našiel, Tomáš? Hej. Kradneš moje krevety? Ja som sa tu dosť tých čiernych. Ja som sa iba divala, či máš toho dosť. Daj si kalamáre, dobre? Vymením kalamár za krevety. Nie. Dám ti tohto kraba. To neviem, ako mám jesť. Mamča? Ja som si pochutil, ale ty si prd zjedla, počúvaj. Ono to bolo takto. No, neviem, dáme tu nejaký prestrih. Polku, tri štvrtinu pána by som zjedla. Ty máš polku paniera. Ty si objednával sepiové rýžu a vyjedla si iba tri šrimpy. A potom ešte tri moje a koniec. Nie, zjedla som veľa. Bolo to fakt, že dobre. Aha, však tri štvrtina je preč. Že by som bola tučná. Za to som ale hodne vypila. Jak sa to počíta? Vošralo jeden vošralo. A ten výťah hore tu je celkom front. Na šťastie, že tam dneska nejdeme, no ale možno, že by sme tam chceli niekedy ísť. Ono to ide do nejakého kostola. Ešte ma raz padne. Myslím, že to je tak, keď strašne chceš robiť striptease v bare, ale ešte nemáš na operáciu. Haló. Alebo na lečenku do Tajska. OK, s igelitovým vreckom a s natačkami na hlave. Som ešte v nejakom veľkom meste, nikoho nevidel ísť v strede centra, ale už som videl takzvané aj lietadlo cúvať, takže už ste videli aj toto, no. Toto vyzerá úžasne, krásny priestor. Hotel Mundial má veľmi peknú reštauráciu na streche, že mamča? No jo. Neviem, či tam nepôjdeme na nejakú večeři. Martin Moritz námestie. Tam sme boli včera hore, odtiaľ sme to sledovali. Mamča, pamätáš? Ani nie. Tam je, že COVID-19 walkthrough.
Aha. Myslíš, že tady prejdeš, že dostaneš covid? Určite, ale je to testovanie. Ale... Pane Bože, to všetko videl. Sú 4 hodiny a dneska riešime celý deň, že sa chceme odviesť vlastne tou tradičnou lisabonskou električkou, ktorá najlepšia linka ide odtiaľ, to vidíte, koľko tu ľudí čaká. Proste to je tá linka, ktorá ide tými najkrajšími destináciami. Takže samozrejme, že si to vyčkáme. Ešte zatiaľ idem kúpiť kávu pre mamču a pre mňa, nech sa trošku preberieme a potom sa tam postavím do fronty, takže bude zo mňa čakač. Jedna z vecí, ktorú nemám vôbec rád. Na čo, vestíme sa, nie? No, verím, že áno, asi posledná sedačka bude naša. Tak do prvého ešte nie, ale v tom druhom už sme. Hurá! Hurá! Hneď aj ihrisko na poslednej stanici. Radosť preveliká. Sranda je, že sa musím pozrieť, že kde vlastne sme, pretože my sme proste išli na ten, na tú tramvajku iba s tým, že sme si pozreli na internete, že to je tu akože najkrajšia trasa tramvajky. A proste sme nasadli na začiatočnej stanici a dostali sme sa nakoniec. Takže možno sme niekde úplne mimo mesto. Musíme zistiť, ako sa ide na hotel, respektíve ešte máme jednu vec, ak by sme dneska možno stihli. Tak nakoniec sme sa trošku v parku ponaháňali, dali sme si tam jedno občerstvovacie pivečko a išli sme 14 zastávok naspäť tou istou tramvajkou, dokonca sme stretli tých istých veľmi privetivých českých spolucestujúcich. A nič zlom. A teraz sme tu na nejakom akože takom v nejakom spote, veľmi, excuse me, thank you. Ideme sa napapať do také akože veľmi pošnobl, super trooper sushi reštaurácie, tak poďte s nami. Aby som to vysvetlil, tak išli s nami proste českí turisti, ktorí nevedeli, že my sme Slováci a pred nami akože proste nadávali, že sme ich nepustili sadnúť a tak. Ale proste hovorím v duchu, kámo, ja som tam hodinu a pol na upeku stál, aby sme si tam mohli sadnúť na tej štartovacej zastávke, v tom rade, proste veľkom jak svinia. A akože nebudem ťa teraz, lebo ty si si tu prisadol uprostred trasy, tak ťa tu neviem teraz púšťať sadnúť, pretože máš od 30 rokov viac, alebo 20, alebo 15. Ej, sorry. Chcel som si to natočiť, tak som chcel byť pri okne, no. Silk. Takže do Silk restaurant nás nepustili, lebo to nie je možné s dieťaťom. Ja si myslím, že to bolo preto, že sme špinaví zachulaní a vyzeráme, že ideme z túry. Tak boli tam ľudia trošku takí, ako si nahodení viac. No asi je to trošku viac taká poš reštika, takže nedá sa nič robiť. No. Musíme sa na tom iba zasmiať a ideme ďalej. A ešte takto na záver dňa vás zoberiem do jednej nepálskej reštaurácie, ktorú som to našiel na TripAdvisore a aj na Google Maps. Má veľmi dobré hodnotenia, že vraj sa tam dá veľmi lacno a veľmi dobre nájsť. Indická kuchyňa križená s nepálskou, poďme na to. Takže práve sa tu stala taká vec, že normálne išlo auto proste a zrazu s veľkým trúbením to tu nás zapichlo. Proste do odpadkového koša našťastie iba. Neviem, či niekto odpadol alebo... No a nachádzame sa momentálne v Ola Nepal. Našiel som na to strašne pozitívnych recenzií, ako som vám hovoril, a táto ochutnávka bude mať 2 body. Jedno je predjedlo, ktoré som dostal, a druhá časť bude vlastne až na izbe, pretože to som si objednal ako takeaway. No a toto mám niečo zapečené. Mäsko, vajíčko a ešte niečo. Dostal som to ako odporúčaný starter. Predjedlo. Má to trošku takú curry chuť. Indická kuchyňa používa strašne veľa curry a curry je strašne dobrá vec pre telo, najmä na, myslím si, že na mozog, na pamäť a tak ďalej.
A vždy, keď môžete jesť kari, jedzte kari. Vždy, keď môžete jesť ryby, jedzte ryby. Vždy, keď môžete jesť ovoce a zeleniu, jedzte ovoce a zeleniu. Inak, čo sa týka platenia tu v Portugalsku, alebo teda v Lisabone, tak vo väčšine miest za vami prídu automaticky s terminálom, ale stále sú tu miesta, kde sa nedá platiť kartou, napríklad v trafike. Povedal, že sa nedá platiť kartou. Ale napríklad v reštikách za vami prídu automaticky s terminálom a potom, že keď poviete, že cash, tak oni, že cash, dobre, tak zoberie tú buksu. Ja osobne som fanúšik skôr alebo takých bezhotovostných platieb, príde mi to praktickejšie. Budem rád, keď ja na Slovensku sa dožijem toho, keď zaplatím, znamená zaplatím kartou. A nemusím to zdôrazňovať, nemusím ma niekto volať k baru a robí zo mňa pošuka, že chcem platiť kartou. Častokrát vás tak trošku šikanujú, že ježiš, kartička. Vzhľadom na to, že tu už sa spí, tak vám toho veľmi veľa nenaukazujem. Ale mamča hovorí, že to je strašne dobré. Tak odporúčame.